Čaute, ahojte, vítam vás v ďalšom videu. Dnes budem preberať tému s názvom Hodím sa na medicínu. Pri výbere vysokej školy som uvažoval nad tým, či ja som vôbec vhodný kandidát, keď som rozmýšľal teda nad medicínou, že či ja vôbec mám na to študovať tú medicínu. Ale teda nakoniec som si tam podal prihlášku na dve medicíny. A keď som študoval na príjmačky, tak som veľakrát rozmýšľal, že či to nie je na mňa moc zložité alebo moc ťažké, jednoducho, že či som ja ten vhodný kandidát. Ale vedel som jednu vec a to bolo vlastne ešte z detstva taká jedna vec, že ma dosť bavilo ľudské telo. Už keď som bol malý, som si kreslil rôzne štruktúry, kosti alebo také veci. A to mi zostalo vlastne až do teraz, že je to jednoducho vec, ktorá ma vždy bavila a vedel som, že určite to je tá vec, ktorú chcem študovať. Ale s príchodom na medicínu sa veľmi veľa vecí zmenilo, teda tá realita mi dokorán otvorila oči a ja som spadal teda, ako to v skutočnosti funguje v tom vysokoškolskom systéme aj v tom systéme teda na lekárskych fakultách. Prvá vec, asi prvá taká otázka, ktorá by mohla zaujímať teda každého je, že či máš na to študovať medicínu. No tak ja by som povedal, keď som sa pripravoval na príjmačky, že vôbec nemám na to študovať medicínu, alebo teda aspoň som si nebol tak istý, že mám na to, ale to je myslím, že úplne normálny pocit každého, pretože nikto nevie, čo ho čaká na tých príjmačkách alebo na medicíne, ale jedna vec teda, čo je tam úplne iný systém na vysokých školách, máš tam iné to rozloženie času, väčšinou sa učíš doma, ako samoštúdium, v škole si oveľa menej času a ďalšia vec je tiež hodnotenie pri skúškach, niektorí skúšajúci podlamujú nohy a snažia sa jednoducho, aby nie, že možno ten študent nespravil skúšku, ale nie sú nejakí prajní v tých skúškach, tak by som to asi povedal. A ďalej je asi tá obetavosť, keď budeš študovať medicínu, tak si musíš uvedomiť, že keď ostatní budú pridávať na sociálnych sieťach nejaké fotografie z dovoleniek a ty budeš ešte za knihami, tak to je úplne normálne na medicíne, že jednoducho tam treba vložiť veľmi veľa času, obetovať veľmi veľa vecí a treba si sadnúť na zadok, treba mať myslím, že železný zadok a ocelové nervy, myslím, že tak sa to hovorí na štúdiu medicíny. Ďalšia otázka teda si, ktorá bola taká najfrekventovanejšia v tejto oblasti je, že bude mať človek vlastne dostatok voľného času aj či už na svoje koničky alebo nejaké záľuby alebo jednoducho buď na priateľov, na rodinu alebo na čokoľvek iné, tak je tu samozrejme aj tá odpoveď, že úplne iná situácia je, keď je skúškové obdobie a úplne iná situácia je, keď je vlastne počas semestra, tak počas toho skúškového naozaj treba maximalizovať svoje úsilie a sústrediť sa jednoducho len na tú skúšku, aby to ten študent spravil, ale počas semestra sa dá to stíhať dosť veľa, si myslím. Samozrejme závisí to tiež od systému. Každý má svoj vlastný individuálny systém a musí si ho nájsť sám a nájde si ho len tým spôsobom, alebo nájdeš si ho len tým spôsobom, že budeš jednoducho na tej medicíne a zistíš teda, ako ti to ide s rozvrhom a koľko sa ti stačí vlastne učiť. Každý je tiež v tom učení individuálny, lebo niekomu to stačí prečítať menej, niekto na to potrebuje viacej času a každý má vlastne ten svoj vlastný systém. Tretia veľmi dôležitá otázka je, myslím si teda, že asi najdôležitejšia otázka teda, že či ťa to baví, alebo či ťa jednoducho fascinuje ľudské telo a baví ťa študovať ľudské telo a venovať sa mu celý život, pretože to není len štúdium na tých 6 rokov, ale povieme si neskôr, že to je aj dlhšie štúdium. A či ťa to napĺňa nejakým spôsobom, alebo zaujíma, ako funguje ľudské telo, z čoho sa skladá, z akých buniek, štruktúr, anatomických alebo aj histologických, ako funguje fyziológia, ale aj patofyziológia a ostatné takéto veci.
Pretože ak si na medicíne, alebo ak si na medicínu nejakým spôsobom tlačený, tak aspoň čo som sa ja stretol s takými prípadmi, čo sú dotlačení na medicínu, tak to nedopadlo dobre a tí študenti jednoducho odišli sami, pretože ich to nebavilo a oni vôbec jednoducho nechceli to študovať a nevideli v tom nejaký zmysel ani nič, jednoducho v tom nevideli, pretože ich nebavilo to ľudské telo a boli k tomu len dotlačení rodičmi alebo už nejakým spôsobom k tomu boli dotlačení, tak určite to není asi tá správna cesta. Ďalšia vec, teda taký fakt, je ten, že to štúdium medicíny neskončí, keď uplynie tých 6 rokov. Vtedy to práve že len začne a pokračuje to vlastne atestáciami, a ktoré môžu trvať, dajme tomu 4 roky atestácie na nejakú internú medicínu. Po tých atestáciách samozrejme dobrý lekár by sa mal vzdelávať aj ďalej, pretože tá medicína jednoducho neustále napreduje. Ako napreduje aj umelá inteligencia, tak s tým vlastne všetky tie elektronické systémy, tak sa to jednoducho prelína aj do medicíny a lekár musí byť stále jednoducho popredu, pretože musí poznať jednoducho tie najlepšie techniky preto, aby teraz zachránil čo najviac pacientov alebo aby zachránil čo najviac životov, tak musí byť vždy v obraze a popredu a sledovať teda, ako sa vyvíja medicína, ale medicína je tiež veda a tá ide jednoducho stále dopredu. Potom tiež je tam nejaká tá realita lekára, tej práce, jednoducho čo už potom príde, tak aspoň čo som ja počul, tak väčšinou mladí lekári najprv, aspoň na Slovensku to tak funguje, ťahajú teda nočné služby alebo jednoducho tie v úvodzovkách najpodradnejšie služby ťahajú tí začínajúci mladí atestovaní lekári, ktorí vlastne sa ako tak ešte nemajú moc skúsenosti, ale zbierajú teda tie skúsenosti a vlastne není to ani tak dobre asi platovo ohodnotené, aspoň na začiatku nie, a na Slovensku teda čo si budeme hovoriť, to není dobre ohodnotené. K realite lekára patrí ale aj to, že ty ak si myslíš teraz, že budeš veľa času s pacientmi alebo že ich budeš liečiť teda priamo, tak ťa musím vyviesť z omylu, pretože väčšina tvojej práce bude za počítačom v administratívnom prostredí, v papierovačkami, vypisovaniami receptov, vyšetrení a koniec koncov ty ani neuvidíš, ako sa to vyšetrenie urobí jednoducho. Ty ho len vypíšeš, takže ak máš záujem skôr o takú prácu, tak ako chirurgia, tak tam samozrejme, hej, niektoré špecializácie sú jednoducho také, že operuješ jednoducho alebo robíš tie vyšetrenia, tak hej. Ale aby som teda nehovoril len nejaké tie v odzovkách negatívne veci, tak poviem niečo teda aj pozitívne samozrejme, že práca lekára je v spoločnosti veľmi uznávaná a rešpektovaná aj v tejto dobe. A keď sa povie slovo teda lekár alebo doktor, tak každý zbystrí pozornosť a všetci majú teda pred rešpekt už len pred tým slovom a oslovujú teda titulom doktor. A takisto je to aj finančné zabezpečenie nejaké, takže určite nebudeš mať nejakú núdzu, že ak sa dáš na medicínu, pretože lekárov vždy bude málo a vždy ich bude teda potreba, tak a vždy budú mať dostatok práce, pretože ešte sme nevyvinuli nejaké také technológie, ktoré by úplne odvrátili tie ochorenia. Keď sa pozrieš spätne na pandémiu, napríklad COVID-19 alebo aj ďalšie teda či už pandémia alebo ochorenia, tak nie sú na ne ani lieky zatiaľ a určite je to teda tá pracovná istota, zabezpečenie, rešpekt spoločnosti, ale aj finančné ohodnotenie samozrejme, keď sa pozrieme do iných štátov, napríklad Nemecko alebo iné štáty, je to tam veľmi dobre ohodnotené. Ďakujem ti za zhliadnutie tohto videa, ak máš akékoľvek otázky, neváhaj písať do komentárov, rád ti na ne odpoviem a som tiež vďačný za každú podporu, či už na sociálnych sieťach, Instagrame, Facebooku alebo aj Patreone.